podstatě víme, jak je úskalia v plnění rozpočtu jednak v předcházejících rokoch, jednak v roku 2014. My jsme, alebo my nemáme dobré ukazovatele, co se týká plnenia príjmov, kapitálových príjmov. Tam každoročně je ten pokles alebo ten výpadok v rozpočte celkom značný. Ťažko sa to napráva, lebo samozrejme tá výdavková časť rozpočtu je naplnená takým spôsobom, jak bolo teda schválená v mestskom zastupiteľstve. Pokiaľ nám vypadnú príjmy v niektorej položke, ako som už spomínal, že v tejto položke, nikto sa nechce vzdať už tých schválených svojich peňazí, to znamená, že tá výdavková časť akože ide ďalej, ale tá príjmová časť sa nenaplňa. Z tohto titulu máme všetky ukazovatele sú v rozpočte mesta a plnenie rozpočtu mesta dobre, až na jeden ukazovateľ, to je nepreplatené faktúry na 60 dní. Tento problém nás tlačí už v podstate od vypuknutia krízy, kde valíme pred sebou nejaký ten balvan. Aj to z toho titulu, že teda sme prebrali všetky záväzky od škôl, školských zariadení, že sme ich nechceli pustiť do dlžov a všetky tie výdavky, ktoré oni mali schválené, sme teda pustili, aby neboli zadlžené. Takže tento balvan tlačíme pred sebou. Dá sa to riešiť, máme už aj návrhy, akým spôsobom by sme to vedeli nejakým spôsobom odstrániť tento jeden ukazovateľ alebo dostať to do kladných čísel aj v tomto ukazovateľi. Myslím, že pokiaľ všetko dobre pôjde, tak keď nie do marca, tak do mája by sme aj v tomto ukazovateľi mohli postúpiť do kladných čísel. Ten rozpočet, ktorý máme pripravený na rok 2015 až 2017, je v štádiu takom, že je vyvesený na úradnej tabuli, je dostupný na webovej stránke mesta. Komisia finančná sa s ním zaoberala a schválila ho. Takže nevidím problém, tak jak pán inžinier Terek hovoril, že by, pokiaľ si to osvojí mestské zastupiteľstvo, mohlo pristúpiť ku schváleniu rozpočtu aj v tomto kalendárnom roku. Neviem ešte. Otázka. Je nutné, aby mesto si zobralo nejaký kontokorentný úver alebo niečo podobné? Áno, samozrejme, tento kontokorentný úver nie je klasický úver. Preto vám to hovorím, aby ste sa nezľahli hneď to, pretože teda prvé zastupiteľstvo, alebo teda začiatok volebného obdobia už sa mesto zadlžuje. Nie je to klasický úver, tento kontokorentný úver nezvyšuje úverovú zaťaženosť mesta, podľa všeobecných záväzných platných predpisov. Je to úver, ktorý sa vlastne k 31. každého kalendárneho, 31.12. každého kalendárneho roka musí splatiť. To znamená, že nezadlžuje mesto trvale. Je to úver, ktorý vlastne rieši prechodný nesúlad medzi príjmami a výdavkami. Ako určite dobre viete, buď z tej predchádzajúcej praxe, alebo ako občania, prvé rozhodnutia, prvé výmery na poplatok za smeti dostávate niekedy v marci, apríli, začnete platiť až v máji. Obdobná situácia je pri dani z nehnuteľnosti, kde prvé platby začínajú pre mesto nabiehať v máji. Ale samozrejme, mesto má trvalé, musí platiť každý mesiac za elektriku, musí platiť za odvoz odpadu, musí platiť za uloženie odpadu a rôzne iné sankcie, rôzne iné výdavky, ktoré sa pravidelne opakujú. A na prekladnutie toho časového nesúladu medzi príjmami, ktoré nám začnú nabiehať pravidelne až od toho mája, a medzi výdavkami, ktoré každý mesiac sú mzdy pracovníkov, mzdy školských zariadeniach, musíme zabezpečiť chod škôl, školských zariadení od prevádzky, aj tam sa musí platiť elektrika, strava, všetko možné. Proste tá prevádzka nemôže počkať do mája, kým nám nabehnú nejaké tie peniaze. A preto máme tento kontokorentný úver, ktorý nám plynule zabezpečuje, je to vlastne len plynulý prechod. Každý z vás má nejaký účet v banke, kde má stanovený debetný zostatok, že môže prejsť plynule do debetu, keď mu chýbajú peniaze. Toto je vlastne ten kontokorentný účet alebo kontokorentný úver, ktorý aj pre mesto zabezpečuje plynulý chod mesta aj v tých časoch, keď ešte tie príjmy pre mesto nenabiehajú. Prvé príjmy pre mesto nabehnú
20. teda čiastočné príjmy, 20, okolo 20. po 20. v každom mesiaci, keď dostávame podielové dane. Z týchto podielových daní teda príjeme niektoré záväzky, ale samozrejme napríklad výplatný termín je 13. To znamená, že my už 13. musíme zabezpečiť, aby všetci pracovníci, škôl, školský zariadení, pracovníci mesta, každý dostal opatrovateľky, každý dostal svoju mzdu. To znamená, že ten časový nesúlad tu je a tento kontokorentný úver nám slúži na to, aby sme preklenuli tento nesúlad medzi príjmami a výdavkami. Preto by som vás veľmi pekne poprosil, pokiaľ vám to nerobí nejaké problémy a oslovíte si tento návrh, že by sa schválil kontokorentný úver, tak ako sme mali v predchádzajúcich rokoch 800 000 eur. A ešte raz dôrazňujem, že nezaťažuje trvale úverovú zaťaženosť mesta. Ďakujem pekne. Dôležitá otázka je, či súčasný stav mesta si vyžaduje tento krok. No, pokiaľ áno, tak by som poprosil, aby sme takéto opatrenie učinili. Takže ešte na vás, pán inžinier. Áno, samozrejme, lebo tak, jak som hovoril, že prvé výplaty už budú toho 13. januára. Lebo tento kontokorentný úver sa týka budúceho roka, nie tohto roka, ale budúceho roka. To znamená od 1. januára počnúť až do 31. decembra budúceho roka. Prvé výdavky nám už vlastne začínajú od toho 2., 3., 4. Každý deň niečo je, buď elektriku inkasujú elektrárne, máme proste sú také, že ja neviem, vodárne, automaticky nám inkasujú z účtu a preto tam potrebujeme mať nejakú tú hotovosť, aby sme vedeli preklenúť tento časový nesúlad. Už vlastne od 1. januára nám ten časový nesúlad vypukne, lebo hovorím, že tie prvé peniaze, ktoré budeme dostávať z tých daní a miestnych poplatkov, sú terminované nejak v apríli až máji. Čiže v súčasnej situácii je účet mesta prázdny a... Nie, momentálne nie je prázdny. Ešte máme to, aby sme sa dotiahli do toho konca roka, ale už začiatkom budúceho roka už by sme mali mať postupec daní, že bude prázdny. Ďakujem. Faktická, pán Valent. Slovo, pán primátor. Na pána Vedeckého by som reagoval. Spomína, že tlačia sa nejaké nezaplatené faktúry po splatnosti 60 dní od čias hospodárskej krízy. To je pár rokov už za nami. My sme na každom mestskom zastupiteľstve schvaľovali rozpočet ako vyrovnaný a každú zmenu rozpočtu ako vyrovnanú. Napriek tomu hovoríte, že niekoľko rokov, a toto ste mi potvrdil aj pri osobných rokovaniach, keď som sa na to pýtal, že tlačíme pred sebou faktúry za predchádzajúce roky. Poprosím, vysvetlite to nám, ľuďom, ktorí nie sme finančiaci alebo nepracujeme v bankovom sektore. A jak je to možné, keď je rozpočet vyrovnaný, tlačí faktúry za niekoľko rokov spätne. A druhá, toto je také dôležité, čo by som potreboval počuť. A možno to ešte padla aj otázka, jak je, vieme, že sú nevyplatené viaceré faktúry a zmluvy pre kultúru, šport. Čo bude s týmto tohto roku ešte? Tie kluby s tým počítajú. Viem sa, ďakujem za to. Čiže nie, nemáme faktúry staré nejaké 3-4 roky alebo podobné. Ten objem tlačíme pred sebou, samozrejme vždy to kolíše. Podľa toho, jak nám nabíjajú, lebo teda som spomínal, že tie výpadky sú vlastne v tej časti kapitálových príjmov pri tej 230-ke. Takisto teraz ste povedali, že tie organizácie, ktoré športové a kultúrne, počítajú s tým, že dostanú tie peniaze. Čiže je aj na vás, ako na zastupiteľstve, že ako sa postaví k tomu. Doteraz sme vždy v následujúcom roku sme uhradili tie záväzky, ktoré vyplynuli z tohto titulu, ale je na tom na vás, že teda, lebo rozpočet je proste napojený, tá príjmová výdavková časť je prepojená, to sú prepojené nádoby. To znamená, že keď nemáme príjmovú časť naplnenú, tak výdavková časť, teraz ste povedali, že čakajú tie peniaze. To znamená, že my ich musíme dať, teoreticky, kým zastupiteľstvo nezmení svoj názor, tak zatiaľ ich my musíme realizovať, či už teda skôr alebo neskôr, ale v každom prípade dostanú tie peniaze. Ale z tohto titulu nám zostanú tie záväzky, ktoré a takisto sú zapracované v tej výdavkovej časti rozpočtu, čo som už tu v predchádzajúcom vstupe vysvetloval, ale tá príjmová časť nám v tom bráni, lebo nemáme.
tlačíme ten objem, nie tie staré faktúry troštvoročné. Samozrejme, tie záväzky, ktoré mesto má, tými opatreniami, ktoré pripravujeme, aby sme vedeli zabezpečiť tak, aby tá časť tých nepreplatených faktúr na 60 dní buď úplne zmizla, alebo sa teda redukovala na minimum.